Dobre, takže dobrý večer všetkým. Ospravedlňujeme sa za chvíľkové zdržanie, ale teda je nás tu tak poriadko. Všetkých vás tu srdečne vítam, zvlášť pani teda Halabrinovú, ktorá prišla ozrejmiť niektoré veci, pokiaľ by vzišli z bodu číslo 7, kde je zmena územného plánu. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné vo všetkých bodoch programu, nakoľko je prítomných 5 poslancov z celkového počtu 9. Ospravedlnení poslanci pán Šimulčík, pani Brábiková, pani Hanáková a pán Endres. Program rokovania bol vyvesený na úradnej tabuli. Dávam hlasovať, kto je za predložený program rokovania. Všetci ďakujem. Dovolím si doplniť do programu rokovania jedny pravidlá, hovorili sme o nich aj na pracovnej porade. Sú to vlastne pravidlá poskytovania finančného príspevku na zabezpečenie poskytovania opatrovateľskej služby pre obyvateľov z rozpočtu obce Šintava na rok 2025. Nakoľko sme zistili, že teda minulý rok sme prijali tieto pravidlá s tým, že sme to oklieštili na rok 2024. To znamená, že od 1. januára by neboli tieto pravidlá platné. V podstate prišlo k navýšeniu opatrovateľskej služby o 40 centov, čo teda robí minimálna mzda. Je to opatrovanie terénnej opatrovateľskej, poskytovanie služieb terénnej opatrovateľskej služby. A tento bod by som teda rada doplnila do programu a dali by sme ho medzi tie finančné operácie ako bod 8D. Kto je za? 4. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dobre, tak to bude asi neprešiel. Neprešiel. Takže tým pádom od januára obci platia plnú sumu. Tak. Dobre. Takže nebudeme o tom hlasovať o tomto bode. Dobre, bod číslo 2, kontrola plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia. Niečo k tomuto bodu. Ešte raz. Pardon. Za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Vohlárika a Jurašíkovú. Bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Šintave berie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia. Kto je za? Všetci ďakujem. Bod číslo 3, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava zo dňa 10.12.2024 o miestnom poplatku za rozvoj. Všeobecne záväzné nariadenie bolo vyvesené podľa zákona 15 dní, neprišli žiadne pripomienky, s ktorými by sa bolo treba zaoberať, ktoré by mali byť zapracované do tohto. Preto dávam hlasovať. Ja by som chcel tomu jednu vec, či to budeme teda brať, že sa to bude platiť od 60 metrov pri tých bytoch, tak ako sme sa o tom rozprávali, ako to budeme brať v rámci tohto. Áno, je to podľa zákona. Ja viem, teda ako sme sa rozprávali, že každý si ho trocha inak vysvetľuje, čiže bereme 60 metrov štvorcových je oslobodený. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí 10.12.2024 prerokovalo a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo 3/2024 zo dňa 10.12.2024 o miestnom poplatku za rozvoj. Kto je za? Všetci ďakujem. Bod číslo 4, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava
číslo 4 zo dňa 10.12. o miestnych daniach. Všeobecne záväzné nariadenie bolo taktiež podľa zákona zverejnené, pripomienky k tomuto neprišli žiadne. Finančná komisia, myslím si, že aj všetci ostatní poslanci prebrali toto všeobecne záväzné nariadenie aj so sumami. Ako ja za seba poviem toľko, že ja nie som nikdy naklonený zvyšovaniu nejak daní alebo takýchto vecí, ale žiaľ, situácia rozpočtom obce je taká, jaká je. Štát nám pomerne veľa peňazí bral, dal nám o dosť tisíc, pomaly o 100 000 menej na ďalší rok. Takže museli sme aj my nejak pristúpiť k tejto strate týchto finančných prostriedkov a rozhodli sme sa takýmto spôsobom. Naše dane sa nezvyšovali tu niekoľko rokov, takže sme to nedali, že to Myslím si, že 4 roky. No. Ani nie, tak prognoza je o 100 000 menej, ale deficit už tento rok je 30. Museli sme proste pristúpiť k tomuto nepopulárnemu rozhodnutiu. Ja osobne som s tým stotožnený, není žiaľ, ale musíme to takto spraviť, inak sa to nedá. Koľko bude teraz dán z poľnohospodárskej pôdy? Ešte raz? Koľko bude dán z poľnohospodárskej pôdy? Bolo to vyvesené, Slavušo, takže mali ste mať na... Toto nemám presne, že to... 8,321 za metr štvorcový. No, tam sa to prerátava. To sa prerátava tým 25 a 20 eur za hektár by to malo byť asi zhruba. Čo sa týka týchto poľnohospodárskych daní, to sme, nemám to prerátané. Viem, že čo sa týka rodinných domov a nejaké pozemky okolo toho, je nejaký 100 metrov štvorcový rodinný dom, má nejaké nadzemné podlažie, tak tam to vychádza cca nejakých 10 eur pre obyvateľa. Hlavne toto sa asi upravovalo s tou pôdou. Pôda sa dáva podľa bonity, teda podľa ceny pôdy, tá je dosť vysoká, ale nemáme takú dobrú pôdu, jak dolná, teda tam má dokonca nižšiu cenu. Slavušo, mohol si pripomienkovať teraz už s tým, nevieš urobiť. Nemôžu byť zakúpené. Môže sa teraz zmeniť tá cena v konečnom dôsledku, len teda je to také. Ja už si nepamätám presne tie čísla, ja som si to aj neznačil, ale my sme vrátali trošku aj tieto pozemky hodnou pôdou, čo sú pre tých podnikateľov, čo pre tých väčších podnikateľov, ako je napríklad tu na SROčka Šintalan, alebo teda, neviem, no myslím, že sme to práve na nás sme to robili, ale tam nám nevyšlo nejaké horibilná suma, že by veľmi za to platil. O to, čo sme navýšili. Koľko, no keď by bolo 20 eur, je to ešte také, ale keď to bude už vyššie, už to je dosť likvidačné. Ale nie, my sme to rátali. Ja neviem, či to bolo, ja nechcem teraz zavádzať absolútne ľudí. Ja som nebola na tých poradách, ja som bola na PNK, ale všetci ste... Pýtam, že jak sa dobre sa prepočítalo, lebo to sa stráca. Zvyšoval sa ten koeficient. Ako viem, že aj Slávka hovorila, že to nevyšlo nejaké strašné sumy, ale áno. Za meter štvorcový a to sa násobí práve. 0,0827. Nie, základná daň v eurách za meter štvorcový je 8321 za meter štvorcový. To znamená, že meter štvorcový sa vynásobí tou sumou, ktorá tu je 0,8321. Ale to koeficient je tam 0,4%. A tu máš? A tuto máš 0,45 ročný prepočet. 84, čiže 0,4. Kvázi. Tak, keď to áno. Keď to odrátame ten prepočet ešte. Tá ročná sadzba sa zvyšovala, mali sme 0,40 a mali sme 0,40 Slavko a zvýšili sme na 0,45. Áno, a bolo to nejaké 30%. No verím, nechcem zavádzať tu, či to bolo 2000 alebo 3000 eur, lebo aká suma ročne, čo by Šintalan SRO malo ročne zaplatiť viac. A teda myslím si, že on má najviac tých pozemkov. Ale neviem, či to mýlim sa. Na tých drobných hovorím aj za seba, teda robím. Tak no ale tak Slavko, ty nemáš takú veľkú plochu, jak Šintalan, takže teba... Ja neviem. Nelen ja, ale aj nás váte, my sme tu... Ja mám tiež ornú pôdu a tiež... Ak si platil 40 eur, po novom 45 budeš platiť. Len ten V takomto prepočte, jak dobre Erik hovorí, keď si platil 40, teraz bude 45. Tak sa to dá zjednodušene povedať. Ja ti poviem za hektár. Možno by bolo dobre spraviť takú tabuľku, že to bolo konkrétne. Tak sme robili. Tá tabuľka, to je len jedna. Tak to nie je problém. Lebo to
akceptuje, ale to len... Možno aj do toho VZN-ka, ktoré sa potom malo dať, nie? Aby konkrétne povedali, aká cena je za... Len Slavuša, bol si štvrtok na porade, ako, tak mi je to trošku čudné, že si to nepovedal na porade, pretože bola si to určite, bola by to Janka alebo Slavka hodili do tabulky. Ale teraz konkrétna už tú suma tam tabulku nie. nespraví Môže nikto. tá tabulka dodatočne, potom nie. Mimo VZN-ka na stránku. alebo 45 za hektár. Je teraz. Nie, bude Potom. ponovo. Teraz je 30. 30,2. Dobre, keď to je to. 37. No. Môžeme hlasovať? Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí 10.12.2024 prerokovalo a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo 4/2024 zo dňa 10.12.2024 o miestnych daniach. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 5, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava číslo 5/2024 zo dňa 10.12. o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Všeobecne záväzné nariadenie bolo tiež vyvesené, viac menej bolo upravované kvôli tej hroziacej mechanicko-biologickej úprave. Tiež sme to prerokovávali na finančnej komisie, zhodli sme sa na sume, aké sme sa zhodli, nakoľko sa zvyšujú náklady na dopravu a proste na všetky tieto služby okolo toho, tak aby obec na tomto zarábať nemôže, ani nezarába. A aby obec moc na to nedoplácala, keďže máme rozpočet tak, jak máme, tak sme sa zhodli na sume, ktorá vykryje čiastočne, alebo teda možno úplne tú sumu, ktorú na odvoz odpadu potrebujeme dávať. Takže sme to proste prepočítali a takto to vyšlo. Tú sumu... Tamto tuším 10 eur, do koľko vychádza viacej? Po 10 eur. Bolo z 24, bolo 14,90, 14,50 a bude 24,90. Takisto niekoľko rokov nebolo zvyšovaný tento poplatok a preto to možno, že tak rázovo skočilo. Ono tam hlavne nebolo upravované, pretože teda už tento rok sme počítali s tým čipovaním, kde by to ten zber komunálu bol spravodlivejší, lebo aj teraz je veľa domácností, kde v podstate tí, čo separujú, tak dvojtýždenný zber nie je potrebný, ako vykladajú smetnú nádobu možno raz za mesiac, možno aj neskôr a vlastne platia si dvakrát do mesiaca. Dúfam, že už budúci rok sa nám to čipovanie podarí, čiže potom by sa ten komunál upravil a bol by elektronický systém aspoň v tomto. Dobre, pokiaľ je to všetko, dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí 10.12.2024 prerokovalo a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo 5/2024 zo dňa 10.12.2024 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Kto je za? Všetci ďakujem. Číslo 6, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava číslo 6/2024 zo dňa 10.12.2024 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. To sú vlastne frekvencie a triedený zber odpadu. Tam nám pribudlo okrem ostatných separátnych zložiek aj textil. To sú
sa vlastne podľa zákona muselo teraz tam doložiť nejaké veci, ktoré sme tam my tedy nemali, takže sa to upravovalo podľa toho, ale tam... Môžeme hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí 10.12.2024 prerokovalo a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo 6/2024 zo dňa 10.12. o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Kto je za? Všetci ďakujem. Bod číslo 7. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava číslo 7/2024 zo dňa 10.12.2024, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 16/2008, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územno-plánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava. Je to vlastne odsúhlasená zmena územného plánu, ktorá sa mala týkať lokality pod mostom, takzvanej Hrušky bývalej a pekárne a tam firma Votix, čo má, to tam máte státie pre kamióny, tam teraz alebo také parkovacie miesta. Pripomienkovacie konanie bolo... Tam nebola pekárne, to je pri zámostom, čo? Nie, to boli tri veci. Pekárne, to boli tri veci, to bola pod Hruškou, to bola pekáreň a potom tam, kde majú firmu, tam ďalej ten areál. Od 20. marca do 19. apríla, alebo tak nejako boli tie dátumy, bolo pripomienkovacie konanie. Všetky pripomienky boli zapracované, niekedy v júni bolo zasadnutie, kde v podstate okresný úrad to namietal tam pod Hruškami, či vlastne sa dostalo k tomu, že táto lokalita vlastne bola vypustená, čiže zostala len lokalita Tehelne a lokalita pekárne a lokalita tej firmy Votix na stavbu rodinných domov. Je tu pani Halabrínová, ktorá v podstate s tým plánom pracovala aj s pani Sopírovou. Pokiaľ sa chcete niekto niečo spýtať, máte možnosť. Niečo sa len mení z toho podnikateľského na obytné dohody na tých 19 domov, nie? Áno. A neprichádzať nejakému zásahu. Ja by som snad ešte doplnila, že tam bola ešte jedna zmena, tá plocha výroby, ktorá... Aha, áno, pardon, kde sme vlastne prišli, že nesedela tá grafická časť z pôvodného, keď ešte v roku 2017 sa robila prvá zmena územného plánu, kde vlastne priemyselná zóna bola grafickou časťou akoby zmenená na výstavbu rodinných domov, tak? Dobre si to pamätám. Takže toto sme len zosúladili, aby nám to sedelo tak, ako bol pôvodný územný plán, že vlastne tá lokalita je priemyselná zóna. Nechcete sa niekto spýtať? Som asi k tomu len toľko povedala, že v podstate po preštudovaní akože za mňa, teda aj za poslancov, ktorí sme teda riešili tie podmienky od samého začiatku, ako teda firma Votix dala žiadosť, že chcela zmeniť územný plán, tak v podstate, že sa vysporiadali s tými podmienkami, to čo bolo, že ohľadom kanalizácie boli podmienky, ohľadom komunikácie boli podmienky, takže to boli teda také hlavné. Takže s tým sa vysporiadali tá lokalita, ktorú aj viacerí občania namietali tam pri záhradkách pod tým mostom, tak tá sa vylúčila z tohto zmeny územného plánu. Takže jedná sa len o tie lokality, tam pekáreň, tam, kde majú firmu a ten. A teda tie podmienky na kanalizáciu a prístupovú komunikáciu boli tie, aby boli tam bola prístupová komunikácia štandardná, kanalizácia, aká bola podmienka? Rozšírenie. Pre tú rozšírenie čovky a tie ulice, ktoré nie sú napojené, tie aby boli dopojené.
A ešte v podstate tam vyšlo nám v tejto zmene územného plánu, že tam budú mať aj zachovanú zeleň kvôli tomu, že tam zasahovalo to trocha do mokrade alebo nejakej tak, to bolo definované, tak v podstate im tam dali podmienku, že v rámci teda toho rozvojového zámeru na tie rodinné domy tam budú mať doplnený taký parčík so zeleňou a nejakými takými... To tam bolo. Ako podmienka, že tam musí byť v tom rozvojovom. Komunikácie budú mať aj chodník, aj zelený park. Áno. Podľa terejšieho. Kanalizácia potom pôjde kade, pod Cinter. Ale je na Novej Domy, že sa bude napájať. Myslím, neviem, pani Halabrinová, že kanalizácia sa napája na Nové Domy, alebo... Sa bude napájať na lokalitu Nové Domy, podľa... To by som museli pozrieť dokumentáciu. Myslím si, že nie, na to on už má prípojku a do tej prípojky by to... Ale mne sa tiež vidí, že to do tej pôvodnej prípojky, ktorú má, sa to napája, že to na prípojku bolo aj... Bolo písané to aj z tej... No. Viete, toto je v podrobnosti a mierke územného plánu. Tam je podmienka, že to musí byť dopojené na verejnú kanalizáciu. Ako to bude konkrétne riešené, to bude v tých ďalších stupňoch. Dokumentácii pre územné rozhodnutia. A tam bolo len do existujúcej prípojky v tejto časti. Myslím si, že každá stavba samozrejme musí byť napojená a to bude riešené podrobne v tom podrobnejšom stupni projektovej dokumentácie, takže v záväznej časti územného plánu je to napísané, že musí byť napojená. To je ako taká základná informácia k tomu, že napojenie. Áno. Lebo aj ja mám adresu Novej Domy. Možno, že preto sa ti to... Grafickej časti... Lebo ja mám Nové Domy 194, tak istá adresu. Vyšla do kopca v podstate. No, že ale aj tak potom je ďalšie stupeň a tam budeš projektov dokumentáciou budžetu, takže toto sa netýka už tohto nášho... Však pani Halabrinová teraz povedala, že teraz je to bezpredmetné, že sa to bude riešiť ďalšom. Až potom, v ďalšom kroku. My teraz to len potrebujeme schváliť, že aby to bolo zmenené to územné. Funkčné v súlade s územným plánom a potom môže riešiť ďalšie stupne. Tak. Ale naozaj je tu nakreslené napojenie na Nové Domy. A to sa asi upravíš. To sa spraví potom ešte takto. A ešte, ale tak čo sa dá potom k tomu povodí váhu vlastne stavať tam? Zatiaľ v podstate dostal územný plán bez zmeny, to čo je v súčasnom územnom pláne. Áno, rozumiem, ale... A tam je, myslím si, že je... Iba tá záradkárska osada, to je povolené. Iba tá plocha, ktorá tam je. Myslím si, že to išlo na zmenu, to boli právnaté plasty. Ale aj tam prišlo už, že nemôžeme ani dodatočné stavebné, čiže posledný bol tento, čo sme teraz robili. Musí byť urobený hydrotechnický prepočet odvedenia veľkých vod z toho územia a na základe tohto hydrotechnického prepočtu je možné potom tam nejaké stavby povolovať, ale to musí Slovenský vodohospodársky podnik odsúhlasiť. Ja aj ten odsúhlasujem potom. Dobre, môžeme hlasovať. Návrh na uznesenie a obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí dňa 10.12.2024 sa oboznámilo so stanoviskom Regionálneho úradu pre územné plánovanie a výstavbu Trnava a berie na vedomie súhlasné stanovisko Regionálneho úradu pre územné plánovanie a výstavbu Trnava číslo 084/21/2111 zo dňa 25.10.2024 k predloženému návrhu územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024. Po B. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí dňa 10.12.2024 prerokovalo vyhodnotenie stanovísk a pripomienok z prerokovania návrhu územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024 a schvaľuje vyhodnotenie stanovísk a pripomienok z prerokovania návrhu územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024. Po C. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí dňa 10.12.2024 prerokovalo návrh územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024
a schvaľuje územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024. Po druhé, návrh na uznesenie po A. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí dňa 10.12.2024 prerokovalo návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmeny a doplnky číslo 5/2024 a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo, myslím si, že 7 to bolo v poradí, áno, číslo 7/2024, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 16/2008, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územnoplánovacej dokumentácie územný plán obce Šintava zmení všeobecne záväzného nariadenia číslo 15/2014, všeobecne záväzného nariadenia číslo 13/2017, všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2020 a všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2021. Kto je za? Všetci ďakujem. Ďakujeme pekne, dovidenia. Bod číslo 8a. Použitie ostatného peňažného fondu na kapitálové výdavky. Kapitálové výdavky, ktoré boli uznesením schválené pre školu na kapitálový výdavok v sume 3,5 tisíca. Zakúpili sa interaktívne panely a vlastne tým pádom bolo uznesenie splnené aj teda kapitálové výdavky. Faktúra bola zaplatená, len potrebujeme teraz tieto výdavky, ktoré boli použité z bežného účtu, dostať naspäť na bežný účet. Čiže potrebujeme z ostatného fondu prehodiť tieto výdavky. Ešte, riešili sme to uznesenie, že či nebolo na 3? Nie, na 3,5 bolo, pozerala som. Aj som ho mala volať, ale nemám to so sebou. Ale som vám to písala v tomto, že uznesenie, aj číslo mám taký pocit. Uznesenie 183, príloha číslo 1, 3,5 tisíca. Môžeme hlasovať? Obecné zastupiteľstvo v Šintave schvaľuje použitie ostatného peňažného fondu obce v celkovej výške 3,5 tisíca na kapitálové výdavky základnej školy s materskou školou Kráľa Svätopluka. Kto je za? Všetci ďakujem. Bod číslo 8b, použitie rezervného fondu na kapitálové výdavky. To sú zase naše peniaze, ktoré v podstate jedny už boli zaplatené z bežného účtu, potrebujeme ich tam naspäť z rezervného fondu dostať a tie jedny, to sú vlastne tie svietidlá. Malo by ich byť, mám taký pocit, 161 kusov za tých 184. Bola koľko? Nie. Že nie všetky. Ale to je tá posledná, ktorú vám posielal. Tam je 40 tých slabších a 130, neviem to teraz, ale teda všetky tie svietidlá boli objednané a je to suma 29 889. A už boli objednané? Áno. Dneska, včera. 29. Tak nie, my sme ešte mali. Tak my sme sa bavili cez 30 000. 32? Ešte tam dal nejakú zlom. No, lebo sme sa také sumy sme. Ja keď som zvedal tú sumu... 184 a keď tu bol, tak bolo nejakých 100. Lebo bolo 144 za 32. Ja. Čo ja si tak pamätám. A ja si tak pamätám nejako... 29 889. No to ešte menej, než sme my mali tú prvotnú informáciu.
budeme hlasovať. Tak je to Spolu? tabulka. No, tabulka je každé samostatne a peniaze sú všetky dohromady. Môžeme hlasovať. Zaskočený tým počtom 160. Môžem to ísť zobrať, keď chcete, to je posledná verzia, ktorú vám Ivan posielal, keď som ja bola Erik Hora. Ivan posielal, že pri maximalistickej verzii to môže byť 160 cez 160, ale ak by sme sa išli len do výmeny existujúcich, na čom sme sa potom zhodli, alebo o čom sme sa rozprávali, že nie aj doplnenie na každý stĺp, ale len na výmenu, tak to bolo tých 131. No veď mali by ste to, 132. pozri to, mali by ste to mať v maili, teraz ma No napadlo. teraz som tu videl tú ponuku od Aretax, neviem, či je to ona. To, čo vám Ivan posielal s tou mapkou. No ale tú ponuku sme nevideli. Určite vám ju posielala Veronika, alebo ja som to posielala. Nie, toto pozeraj. Od Ivana maily. Tam nemáme. Ale musí. No, ale Tam máš možno. Niekedy v novembri, okolo 20. novembra. Kedy ste mali zaslať, keď som videla. Ivan, myslím, že ty si nám to Ivan ma nehľadaj, ale daj to osvetlenie, lebo ja som to dneska hľadala. No celkový počet svetidel obcí je 187, 132 je výbojkových a 55 je rôznych druhové svetidel. A 187 je teda celkovo svetiel. 132 by bolo treba potom kúpiť. 131 a 40 určite. Lebo sme to písali do objednávky. No tých 40 to už je potom navyše. To už sú, že na každý stĺp Vinohradská a Nitrianská ulica. Doplnenie potom už tých, kde sú reži. Áno. Vinohradská a Nitrianská ulica. Tam je doplnené tých 40. To tak dal Ivan. Áno, tuto to mám, že teraz to pozerám. To je... Nie, tam je ešte viac. Ešte. 40. Dobrú zlobu nám dal. Tuto to je. Vidíš? Áno, toto sú či malé 40 kusov, že by sa dali na tú Vinohradskú doplnenia. To je, ukáž? To bolo to isté, čo som... Áno, to je to isté. To... Janko, Jačková, osvetlenie po výmene na každom stĺpe. Nie, on to tam na konci, to tam bolo zrátané. Toto je on. Doplniť na každý 24 voltové 40 kusov a 14 voltové 122 kusov. 183 je 24 a 183 a tu je 122 a 40 kusov. No, a daj do kalkulačky 162 krát 184, 50. 162 a 180. 4, 50. 29, 8, 8. To je 162. Vrátanie doplnenia na Vinohradské a Nitrianské. Ale tam to všelijaké sú pozor. Tak čo? Obcházky tam to je, aj tých 180, to je pravda, teraz. Ideme aj doplňať. To je ako keď máme takúto cenovú ponuku oproti Ešte lacnejšie, než čo sme mali za menej svetiel, tak ako... Ivo sa bojí, že my teraz svietime, tuším, na každej druhej, lebo ako svietime. Nitrianská a Vinohradská určite, áno. Aj Vinohradská, no. A kde to malo, čo sa Ivo bojí? A v týchto 162 je aj s doplnením na každý stĺp. A tie výložníky sa budú meniť? To len tie bude treba. Potom, keď sa bude robiť, keď sa... K tomuto To neviem, bodu musím to pozerať. my sme mali pred mesiacom